Viac ako 20 študentov Katolíckej univerzity v Ružomberku pomáhalo mestskej polícii pri monitorovaní ľudí bez strechy nad hlavou. Cieľom akcie bola evidencia bezdomovcov v meste Ružomberok. Študenti katedry sociálnej práce Katolíckej univerzity ponúkli bezdomovcom služby, na ktoré majú zo zákona nárok. Od vybavovania dokladov až po poberanie dávok v hmotnej núdzi. Celá akcia trvala niekoľko hodín. Kde sme vlastne vyhľadávali aktívne priamo v teréne bezdomovcom, ktorými sa snažili pomôcť a nájsť riešenia z ich situácie, ktorá sa v tomto zimnom období zhoršuje. Pred touto akciou boli tzv. Hniezda bezdomovcov monitorované 4 týždne. Táto akcia bola vyústením s tým, že si vyskúšali aj zručnosti, ako týmto ľuďom pomôcť a mali to možnosť vyskúšať si to priamo v teréne. Výraznou mierou na celom projekte prispeli okrem študentov aj príslušníci mestskej polície. V útvare mestskej polície mali rozdelenie, kde bolo v 6 operatívnych skupinách do akcie nasadených 11 príslušníkov mestskej polície. S prácou študentov sociálnej práce bol spokojný aj mestský úrad. Sú to šikovní mladí ľudia, ktorí majú záujem o túto klientelu ľudí. Počas monitorovania sa našlo viac ako 20 bezdomovcov. Tí by mohli využívať aj kapacity miestneho útulku. O úspešnosti projektu svedčí aj fakt, že vyvolal medzi nimi odozvu. Už v priebehu nasledujúceho dňa sa niekoľko z nich prišlo informovať o možnosti ubytovania v útulku. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.